tak buď si otočia a na prvej strane majú vlastne zadanie a riešenie. Dodržiavanie času. Prvá úloha je písomný test, ktorý trvá 30 minút. Pre tento typ testu prosím povedzte deťom, aby si skontrolovali. Nemali nejakú, ale môže sa nastať čo keď práve získať, aby sme niekoho potom neznevýhodnili alebo nejakým spôsobom. Ako náhle, teda keď si vypíšu meno, tak sa nepôjde teraz štát. Myslím, že budete veľa sa viede svoj. Ako sa budú ten test? Vás sa cíti na to, že treba to video. Ja už sa Naša fakulta má v súčasnosti študentov biológie, chémie, ekológie, ale aj matematiky. Budeme pozostávať z niekoľkých častí. Prvá časť bude písomný logický test. To budú také podobné úlohy, ako ste mali v školskom kole. Bude tam 16 úloh a čas na to 30 minút. Potom bude prestávka. Máme na... Je to celoslovenský. A prečo je to prvýkrát celoslovenský, tak je to za tým ten známy problém, ktorý sú predržňací. Takže preto je to vlastne až tento rozšírenie. Takže ďakujem vám všetkým. A teraz presunieme... Myslím, že to na číslo. Záleží. Tak boli osadzení.
Was ist stärker? Der Luftdruck oder unsere 12 Pferde? Ale toto je veľmi pekné, že Toto je čo mám zvlášť to Tu máš ešte časopis. A kto chce z menzy? Alebo hoci koho, nechám čas. A teraz sáva a vyhodíme miešanie. Podaríme? Nie. Jeden šálik. Aj pečiatka, potom Taká šálik. Bože, a vyvedú.
Nebudeš sa očakávať nikoho, Akurát do tej Slovenie Takže